Vážení a milí plesniví a hnilí, vítam vás Gusík 95 pri tomto nezvyčajnom videjku. Bude to veľmi krátke videjko a bude to vlastne videjko, ako otváram karty alebo peky na Hearthstone. Našetril som si dosť veľa peňazí a kúpil som si tieto nové balíčky, čo práve dnes pridali, a ako chcem, aby ste videli, čo otvorím a moje reakcie k tým kartám, ktoré vôbec nepoznám. Takže tento otvoríme úplne normálne, hej, len to sem dáme. No, a teraz. No, vyzerá dobre. O, nejaká vzácna, taká pekná zlata, neviem ani kto to je. Tu je čo? No, to sa zíde. Windfury, no, tá je že vraj tiež dobrá. No, aj táto vyzerá dobre. Ako hovorím, ja sa v týchto kartách nevyznám, ale že nejaký rituál pred tým strojom, ja neviem. Ale ako hovorím, nevyznám sa v týchto kartách, ale dúfam, že tí, čo poznajú túto hru, tak mi napíšu do komentárov, že či sú tí karty dobré alebo ne. Že ja toto otvorím normálne. No, dobre, už 3-krát povedal rare, takže super. Otvoríme ďalší. A teraz nejaký taunt, no super. Na Rogunu. To je čo zas? Ježiš, zas na Rogunu a ja nehrávam Rogunu. Mage. No dobre. Fajn, otvárame ďalší. Na šamána toho nehrávam. Zas nejaká rare, čo na Rogunu a tu tiež nehrávam. Ty kokos, ani jedna karta mi zatiaľ nespadla. Na Huntera. Paladín. Hunter, no konečne voláka, no ale nejaká šitná. Ale ja chcem... Čo, Hunter? Warlock. Super. Super, no ale... Ale ako... Hunter... Warrior... Epika, čo to je? No... Ó, legendárka, jo, konečne voláka legendárka. Na koho? Na Rogunu. Na tu môžem hned vymazať. Na Rogunu. Na Priesta. Na Magea, Priest, Roguna. Ty kokos. A na Huntera tu nemajú? Ne, nemajú. Nič. Iba táto rare, ale Warrior... A Hunter nič. Ja ho asi prestanem hrávať, no a s týmto balíčkom čo? Ten otvoríme a tiež nejaký takto povondíme s tým. Lebo že vraj to pomáha. A teraz... Hunter, Warlock, All Classes, nič na Huntera. No nevadí, počkajte. Mám ešte 180. Takže shop, toto, buy, yes, cards. Aha, to takto nejde. Open packs, boom. A vrázime ho sem, lebo ja chcem niečo na Huntera. Warlock, super. Hunter. Hunter. O, nejaká epika na šamana. A zas Ježiš. No dobre, takže tu ste mohli vidieť moje úplne brutálne emócie, ktoré stáli za prd. Pri otváraní 11 balíčkov z Hearthstoneu padli mi úplne shity. Vôbec neviem, jak to niekto môže hrať, čak úplne o ničom karty mi popadali. Takže dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Ak áno, tak dajte like, keď nie, dajte dislike a uvidíme sa pri ďalších videjkách. Takže ahojte.